Milí priatelia, v dnešnom videu sa pozrieme na to, ako uchovať vysušené drevo tak, aby sa neznehodnotilo, nezvrhlo. Určite to všetci poznáte, kúpite si dobre vysušené drevo, drahé, urobíte z tretiny nejaký výrobok a zbytok musí čakať na ďalšiu zákazku. No ak ten zbytok čaká na zákazku niekde vonku, už to nie je sušené rezivo, už je to vzduchosuché rezivo, ktoré je jednak oveľa lacnejšie, čiže tam sa dá ten pokles hodnoty veľmi presne vyjadriť, no a jednak je nevhodné na výrobu nábytku, ktorý ide do interiéru. Ako vidíte, problém s uskladnením som vyriešil zabalením reziva do folie. Týchto pár dosiek, ktoré vidíte, ležia zabalené v tejto folii už asi rok. Na začiatku mali vlhkosť meranú mojím vlhkomerom 6%. A táto vlhkosť sa v podstate nezmenila. Upozorňujem, že táto metóda v žiadnom prípade nie je vhodná na skladovanie mokrého reziva. Priatelia, ak niečo vyrábate z dreva, určite ste tento problém riešili aj vy. Takže mi dajte v komentároch vedieť, ako ste ho vyriešili. Určite si ho nielen ja, ale aj iní kolegovia radi prečítajú. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like, sledujte ma na Facebooku, Instagrame a TikToku. Zatiaľ sa majte, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.